Pred Mikulášom toto, na Vánoce toto. Áno, presne tak. Vybavené. Fú, ty čo si, čo ti horí volačo? Proste wow efekt. Nejak, jak som ochutnal tú polievku, som vedel, ktorá bije. Fero, to si zabil. Ako sa vám to páči? U mňa to kľudne môže byť aj za 1000 eur. Jožka, levele to zota pošta. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.